Voľakedy platilo, že škola je základ života. Platí to i dnes? Môžeme povedať, že naše deti v školách dostávajú skutočný základ života? Môže si to povedať každá vláda, každý minister školstva, že pri tých neustálych a po tých neustálych reformách stále platí to, že škola je základ života? Môžu si to povedať učitelia, ktorí nie sú docenení, ktorí nie sú ohodnotení, ktorí sú podceňovaní v dnešnej spoločnosti? Myslím si, že toto treba zmeniť. Učiteľ je ten, ktorý vychováva všetky generácie, ktorý učí všetky generácie a tak, ako sa on k tomu postaví, ako si jeho oceníme, tak bude vyzerať naša spoločnosť v budúcnosti.